Ako by sa vám páčilo, keby vaša najväčšia starosť bola, či stráviť deň v záhrade alebo na výlete v okolitej prírode? Predstavujeme vám pôvabný dom, ktorý sa nachádza na pokojných kopaniciach obklopený nádhernou prírodou. Tento dom, postavený v 70. rokoch, bol kompletnou rekonštrukciou premenený na ideálne útočisko pre tých, ktorí túžia po pokoji a súkromí. Prítomnosť niekoľkých stálych obyvateľov okolí poskytuje zvýšenú bezpečnosť a možnosť využiť služby starostlivosti o nehnuteľnosť, keď tam práve nie ste. Dom ponúka priestrannú obývačku, veľkú kuchyňu s pecou na tuhé palivo, ktorá je srdcom domu a zároveň poskytuje efektívne vykurovanie. K dispozícii je aj ďalšia izba, komora a kúpeľňa z WC na prízemí, zatiaľ čo na hornom poschodí nájdete 4 izby a WC s umývadlom. Na pozemku o rozlohe viac ako 4000 m2 sa rozprestiera oplotená záhrada a sad, ktoré poskytujú nielen nádherný výhľad na Čachtický hrad, ale aj záruku pokoja a súkromia. Príďte sa sami presvedčiť, čo táto výnimočná nehnuteľnosť ponúka a spoznajte jej okolie.